Ahojte, moje meno je Mária a v tomto videu by som vám chcela povedať niečo viac o mojom pobyte v tme. Pretože keď som teda svojim kamarátom a známym spomínala, že sa do tmy chystám, tak som skutočne dostala veľa reakcií, veľa otázok, ako to tam v tej tme vlastne vyzerá, ako to celé prebieha a čo možno človek vtedy, keď tam je sám so sebou, vlastne rieši. Hneď asi v úvode tak nejak ozrejmím, že toto video bude určené možno skôr tomu ženskému publiku, pretože som žena a v tej tme som si riešila veľa vecí spätých s vnímaním mňa ako ženy, matky. A teda bude asi viacej také pocitové, než pragmatické. No, ale na úvod aj tak začnem asi takými skôr praktickými vecami. A teda, ako som si miesto našla, vyberala a ako bolo zariadené. Pre mňa teda bolo veľmi dôležité, aby to miesto bolo blízko Bratislavy, aby som to teda mala blízko domov. A našla som si v podstate miesto, ktoré sa volá Lesná záhrada. Nachádza sa pri Senci, asi 40 minút autom od Bratislavy. Čo bolo ešte pre mňa také ako keby zaujímavé, tak oni ako keby tie domčeky, ktoré slúžia práve na pobyt v tme, majú naozaj že ako keby zakopané v zemi. Takže tam naozaj máte istotu, že vám tam žiadne svetlo neprenikne. Bola tam samozrejme vzduchotechnika, aby sa to odvetrávalo. A čo bol ešte jeden obrovský bonus, tak vlastne táto miestnosť má podlahové kúrenie. Takže takto vyzerá miestnosť, kde človek pobudne v tme. Ja som si vlastne vedľa postele spravila z 2 diek taký meditačný kútik, kde som trávila veľa času, kde som cvičila. A teda tu je posteľ. Ja už som zbalená, ale veci som mala v tejto skrinke. Dole sú náhradné uteráky, nejaké vankúšiky na sedenie. Toto je kúpeľka s veckom, s prchovým kútom. Tak, meditačný kútik. Tuto tento koberec slúži ako také vodítko pre pohyb a orientáciu. A tuto je stolík na písanie. Takže čo bolo veľmi pekné pri vstupe, tak majiteľka pani Zahraníková sa mi naozaj že veľmi poctivo venovala. A čo mi poradila je, že spraviť si na úvod taký ako keby rituál, kedy tmu naozaj budem chápať nie ako svojho nepriateľa, ale ako svojho spojenca. A tým, že ja som naozaj o tom ísť do tmy, uvažovala asi 3 roky a fakt som sa odhodlávala, pretože som nechcela nechať mojich synov samých, tak ja som vlastne od začiatku bola tak nastavená, že tá tma je vlastne naozaj takým darom, takým časom pre mňa, že si poupratovať v sebe. Ďalšia vec, ktorá mi mentálne pomohla, bolo, že prvú noc majiteľka ešte nevyhadzovala poistky, takže ak by náhodou na mňa prišla nejaká úzkosť alebo nejaká tiaž, tak ja som si ešte prosto vedela v noci zasvietiť. Ona sama hovorila, že mala tam možno 2-3 dámy, ktoré keď prišli do tej tmy, tak si ako uvedomili, že tú tmu nezvládnu. Ale ona im ponúkla možnosť, že už keď ste si teda zaplatili pobyt, tak proste môžete tam ostať aj po svetle. Celé je to o tom využiť ten čas pre seba. A ďalšia vec, na ktorú som bola upozornená, je, že v tej tme môže dôjsť k rôznym ako keby halucináciám. A musím povedať, že mi sa naozaj že nezjavovali úplne scenérie, ale zjavovali sa mi rôzne ako keby také farby. Chvíľu som mala pocit, ako keby som osvetľovala zo spodu nejakú jaskyňu. A dosť mi pomohlo proste si povedať, že je to len v mojej hlave. A že tá tma je to naozaj pre mňa a že ma chce podporiť. Čo som si teda do tmy ešte brala? Ja som si brala nejaké jedlo na zahryz, kvôli tomu, že vlastne v informáciách som dostala, že jedlo bude chodiť prvé 2 dní 2-krát denne a potom zvyšné dni raz denne.
A ja som sa teda bála, že to bude málo, že budem možno hladná a tak som si brala oriešky, sušené ovocie, nejaké, keksy alebo proste niečo, čo tak zaženie hlad a zároveň sa má tváriť, že je to aj zdravé. Ale nakoniec vôbec nebolo treba. Inak akože majitelia, aj pán, aj pani, ktorí mi tam varili, tak varili úplne, že úžasne, to bol proste gastrozážitok a naozaj mi prinášali veľké porcie. A tým, že v tej tme v podstate dochádza k narušeniu toho cirkadiánneho rytmu, dochádza k zvýšenej tvorbe melatonínu, tak naozaj mne tam proste jednoducho odišiel apetít. Takže mne naozaj potom už tie posledné dni stačilo v podstate jedno jedlo denne a ja už som mala taký ten pocit sítosti. Brala som si nejaké také tie ezohudobné nástroje, ktoré som teda používala, alebo som si vravela, budem ich používať vtedy, keď na mňa prídu nejaké ťažké myšlienky. Takže zvonko hrukoši, zobrala som si ešte malú tibetskú misu a taký malinký xylofón, ktorý som proste používala počas toho, ako som si prechádzala tými oblastiami v mojom živote. Brala som si masážne oleje, brala som si vlnné oleje. A to kvôli tomu, lebo ja som si vravela, že tá tma je pre mňa aj takou príležitosťou skúsiť sa pozrieť na to, aký mám vzťah so svojím telom. Pretože asi ako väčšina žien, tak ten môj vzťah proste nie je úplne najpozitívnejší. A ja som si vravela, že proste si to preskúmam. Hej, takže ja som pekne ráno vstala a osprchovala som sa, umyla som sa a začala som sa masírovať. A teda masírovala som si tvár, masírovala som si pokožku hlavy, vlasy, masírovala som si telo. A vlastne aj partie, ktoré proste na sebe jednoducho ako nemám rada. A vlastne, možno to bude znieť tak úplne, že banálne, ale tým, že v tej tme, tým, že som mala úplne deprimovaný ten zmysel, ten zrak, tak som skutočne tak oveľa viac precíťovala ten dotyk. A veľmi som sa snažila ho tak naozaj, že tak dávkovať. Takže som tak jemne pritlačala, pomaličky hladila a skutočne som si akoby uvedomila, že aké je to super, že mám ruky, ktoré proste sú funkčné a ktorými viem veľa urobiť, že mám proste nohy, ktoré ma nosia po tomto svete a ktoré mi pomáhajú presúvať sa z miesta na miesto. Že napríklad moje brucho, ktoré teda nemám rada, lebo po tých 2 tehotenstvách je z neho naozaj taký akože neforemný rôsol, tak proste je to úžasná časť môjho tela, pretože priniesla na svet 2 nádherné bytosti. A snažila som sa ako keby každej tej časti proste nejako ako keby poďakovať. Ja teda nie som človek, ktorý by sa veľa hýbal, ale aj v tej tme tam naozaj proste nemáte veľmi čo robiť a ak nechcete celý deň preležať na karimatke alebo na posteli, tak prosto musíte sa hýbať, tak ja som sa teda začala hýbať. Najprv teda tá yoga, pretože mám aj kurz inštruktora jogovej terapie, ale potom, ako som teda s tým masírovaním tak nejak ako pokračovala, tak som si začala všímať, že to moje telo sa chce proste ako keby hýbať úplne slobodne. A tým pádom som tam začala tancovať. Alebo tak si nejako ako keby vlniť. Naozaj, že dá tomu telu priestor, nech sa proste hýbe tam, kde chce, nech si natiahne tú partiu, ktorú potrebuje. A veľmi sa mi to páčilo. Pri tom tanci som sa naozaj tak ako krásne uvoľnila. Takže to je vlastne aj jedna taká technika, ktorú by som si rada priniesla aj do svojho bežného života. Že nechať ráno skoro, keď vstávam, zhasnuté svetlo a v tej tme proste dať svojmu telu priestor, aby sa tak nejako slobodne vlnilo. A teda témy, ktoré som si tam priniesla. Ja som mala skutočne na každý deň ako vlastne pripravenú takúže jednu tému, okrem toho prvého dňa. Lebo ten prvý deň som si vravela, že ten si naozaj nechám na oddych, že si proste ako dospím, že celý ten deň proste budem naozaj venovať starostlivosti o svoje telo, že sa budem hýbať, naťahovať. Ale okrem toho v podstate naozaj každý deň som mala ako jednu tému. Ja som si chcela prejsť teda celým svojim detstvom, vyrastaním, prejsť si situácie a ľudí, ktorí ma vlastne formovali. Chcela som si prejsť školy, na ktoré som chodila, čo mi vlastne do života priniesli. Proste naozaj, že zacieliť sa ako keby na to detstvo a vyrastanie.
Ďalšia téma, na ktorú ma ale upozornila teda majiteľka, pretože si robí výcvik vlastne v rodinných konšteláciách, tak bolo, že tá tma je naozaj ako keby takým unikátnym miestom, kde sa môžem stretnúť so svojimi blízkymi. A tým, že vlastne ja už maminu nemám, starka mi tiež zomrela vlastne minulý rok, tak som si v podstate urobila konštelácie s ľuďmi, ktorí mi boli najviac blízky. Takže ja som si pekne na papier napísala, že mama. Posadila som si tento papier oproti sebe na karimatku a zo svojho pohľadu som jej teda porozprávala, čo mám na srdci. A teda, keďže išlo rodinnú konšteláciu, tak potom, čo som ja končila svoju reč, tak som urobila vlastne takú metódu, že swapping, kedy som si sadla vlastne na papier s mamou a nechala si mu cez seba rozprávať v podstate to, čo ona chcela ako keby adresovať mne. Takže vlastne takto som si ako keby takto som sa stretla nielen s maminou, ale aj so starkou, s mojím ocinom a ešte vlastne aj s mojím partnerom Fedorom, kedy som ako keby nechala voľný taký prietok tomu, čo im chcem povedať a zároveň som sa snažila ako keby nacítiť do toho, čo by možno, že oni chceli povedať mne, alebo teda minimálne navnímať aj ten ich pohľad, ktorý ku mne majú. Takže to bolo veľmi pekné a ešte potom jedna veľmi pekná vec na konci týchto stretnutí, teda na konci každého stretnutia bolo fajn skúsiť ako tomu nášmu blízkemu dať slobodu. To znamená, že poďakovať mu za to, že sme sa mohli zhovárať. Skúsiť ho už viac z ničoho neobviňovať a pokloniť sa mu. Takže to bolo také naozaj pekné, také ako vzdanie úcty tým ľuďom, ktorí sú mi najbližší. Ďalšou veľkou témou pre mňa bol vlastne ako môj materský príbeh, pretože som často mala pocit, že som nebola úplne ako keby vždy prítomná a proste, že ako mama som urobila veľa fuck upov. A ten deň som teda trošku porušila tmu, pretože som mala so sebou aj nahrávacie zariadenie a povedala som si, že chcem skúsiť mojim synom nahrať také tie ich príbehy. Feďkov príbeh a Tejkov príbeh. Naozaj skúsiť im prerozprávať v podstate, ako prebiehal ich život od prenatálu, aké pokroky robili, aké udalosti vlastne vo svojom živote zažili, čo mali radi, čo im chutilo, s čím sa hrali. Proste naozaj spraviť im ako keby každému taký jeho príbeh. A zároveň im do toho príbehu ako keby vložiť aj moju perspektívu. Čo som v tej ktorej dobe napríklad prežívala, ktoré situácie boli pre mňa pri ich výchove napríklad veľmi ťažké, ktoré spätne ľutujem, čo by som možno urobila inak. A vlastne im vysvetliť ako keby aj tú genézu toho, že ako sa menili moje hodnoty počas toho, ako potom, čo mi oni prišli do života. A chcem im takéto ako keby túto ich históriu pravidelne natáčať, aby keď budú vlastne starší, to dostali ako kľúč k ním samým. A posledná taká veľká téma, ktorej som sa venovala, bol vzťah ku mne samej. Postavila som si ako keby oproti sebe mňa ako malé dieťa, ako malú Marušku. A skúsila som sa pozrieť na to, kam som sa vlastne posunula od tých mladých liet až teraz do tej 40-ky. A čo bola ako keby taká ešte pre mňa veľmi dôležitá vec, že prosto sú ľudia, ktorí sú optimistickejší a sú ľudia, ktorí sú pesimistickejší. Ja som proste človek, ktorý má problém si udržať dobrú náladu a skutočne bojujem s úzkosťami. Mala som obdobie depresií a dlho ako o tom viem, ale dlho som proste ako keby túto svoju časť naozaj že odmietala. Proste prišlo mi to ako niečo, čo mi bráni podať dobrý výkon, čo ma vlastne zneschopňuje proste byť tým, kým chcem byť a tak. A vlastne v tej tme som si povedala, že ako nechcem na
na vlastne túto svoju negatívnu emocionalitu, alebo teda na to temno vo mne nahliadať ako na nepriateľa, pretože vždy, keď ho akože sa snažím nejako potlačiť alebo odmietnúť, tým viac sa on ozýva. Ale že si ho skúsim napríklad naozaj, že nejako predstaviť, ako nejakú možno osobu, možno mu dať nejaké meno a skúsiť sa s ním pozhovárať. Že vlastne nevnímať ho iba ako niečo, nevnímať to iba ako niečo, čo mi zo života ukrajuje, čo mi zo života berie, ale skúsiť ako keby nájsť aj niečo, čo mi vlastne do života prináša, pred čím ma možno chráni. To boli tie témy a musím povedať, že určite by som nikomu neodporúčala, aby si nabral ako takéto pemzum tém a aby si to tam vlastne ako všetko riešil hneď naraz. Ja som bola 4 roky v terapii, takže mnohé tieto oblasti som mala už ako spracované alebo minimálne tak ako rozbabrané a v tej tme som sa ich snažila tak nejako ako naozaj, že proste pouzatvárať. Hej. A to sa mi myslím, že celkom ako podarilo, že minimálne v tej forme, že som bola k sebe láskavá. Ten posledný deň, keď človek odchádza, tak prebieha tak, že vlastne vstáva ešte za svitania, za šera, vezme si okuliare, oblečí sa a ide sa prejsť do blízkeho lesa a pozrie sa tam na západ slnka. Takže už som vonku s tmy a tento posledný deň sa odporúča vlastne výjsť von ešte za šera, ísť sa prejsť do lesa a privítať východ slnka. Tak stojím tu v lese a je to naozaj krásne pri malom Dunaji a teda pozerám sa na východ slnka. Už si len zopakujem, že ak sa do tej tmy rozhodnete ísť, tak naozaj je dobré, ak témy, ktoré tam chcete riešiť, už máte tak nejako ako prednačaté, lebo proste v tej tme nemáte kam uniknúť. A keď sa zrazu niečo pred vami otvorí, tak to naozaj môže doľahnuť veľkou silou. Ako tí majiteľia tam sú, takže keď je vám ťažko, vy im viete buď ako zazvoniť na ten panic button, alebo keď vám prinesú jedlo, tak ich viete napríklad poprosiť o to, aby sa s vami pozhovárali. Ale akože to je len také pozorovanie za mňa. A ďalšia vec, že ak ste človek možno, že príliš extrovertný, ktorý máte rádi spoločnosť ľudí, tak si možno ešte pred tým nástupom do tmy vyskúšajte byť chvíľu len tak, že sám so sebou. Za svetla, ale prosto sám so sebou. Ako vám to bude vlastne vyhovovať. Takže toľko asi o mne a musím povedať, že ja som odtiaľ prišla naozaj veľmi taká vyrovnaná, taká oveľa ako keby pokojnejšia, naozaj ako keby som si niečo v sebe upratala, za čo som vďačná a teda dúfam, že si tento stav udržím nejakých tých pár dní a zrejme sa asi ešte do tej tmy niekedy vrátim, pretože to bol silný zážitok.